Ferrerano. Je... Koľko? 6.50 som. A ja som o týko chcela vstávať nejako 6.00. Potom, že o 6.30. Ale vstala som asi 10 minút dozadu a ešte by som hrozne spala. Dnes je utorok a vonku hrozne prší. Ale že hrozne. A je to presne takéto počasie, kedy proste by ste boli v tej posteli s knihou v ruke a najradšej by ste boli, aby niekto pri vás bol a urobil vám raňajky a tak vás poriadne vyňuňal a... No, that is not the reality. Takže, dnes je utorok. Ja som si vzala práve vodu, pohár vody, ktorý idem vypiť. A potom si idem urobiť raňajky, respektíve nie, že urobiť, ale len, že pripraviť si, že tak, pretože včera večer, keď som ešte prišla, tak som si urobila pečenú ovsenú kašu, prosím pekne. Čiže tá ma čaká, čiže sa na ňu hrozne moc teším. A potom si potrebujem začať robiť nejaké veci na počítači, potrebujem začať strihať už to video, pretože mám pocit, že mám hrozne veľa materiálu a už sa v ňom proste nejak strácam. Milujem stále takto raňajkovať, obedovať a večerať, ak sa dá takto pri otvorenom okne. Neviem, jak to máte vy, ale mne napríklad zvuk dažďa hrozne ukľudňuje, alebo šum mora. Mala som také obdobie, kedy som si normálne púšťala na YouTube Rainy Sounds a Ocean Sound. Veľmi ma to ukľudňovalo. A už dlho som nemala takéto ráno, kedy si môžem sadnúť a si to nejak vychutnať. Neviem prečo, ale keď som na Slovensku doma, nejak to tak nemám. Neviem sa tak akoby, že sprítomniť a byť. To sú teda moje raňajky. Je to teda pečená ovsná kaša s mrkvou a jablkami. Dala som si tam jogurt, čučoriedky, nakrájané jablko. Celá som si to potrela arašidovým maslom a dala trošičku ešte ďatlového sirupu. Je niečo po 10:00 a ja som sa doteraz učila. No nie, že som sa učila, ale robila som si nejaké poznámky, aby som sa mala potom z čoho učiť. A už sa mi na tým brutálne nechcelo sedieť, už som sa nedokázala ani sústrediť, ani ma to nebavilo, takže si hovorím, OK, Katie, zabaľ to a choď robiť niečo iné. A ja idem v podstate po obede do práce, som tam do 6:00. No a potom by sa mi už asi nechcelo ísť cvičiť, lebo dnes je tak všelijako vonku. A teraz už ani nemám chuť ísť do fitka, ani nemám čas ísť do fitka. Takže som si povedala, Katie, dobre, obleč sa, hej, a zacvič si. Takže teraz som si vlastne hľadala na YouTube nejaké full body workout. Pol hodinku, možno niečo uvidím, hodím sprchu, zabalím obed, dám sa dokopy a idem do práce. Teraz na sebe úplne takú basic športovú podprsenku, ktorá nemá v podstate ani výpchavky a neviem ani odkiaľ je. Fakt. A mám ju už asi 4 roky a nosím ju fakt len takto, že keď buďže keď zvičím doma, alebo keď idem do fitka, tak si ju dávam ešte akoby že pod nejaký top. Potom mám tieto leginy od Nebby, ktoré mám už tiež asi 4 roky. A ja som ich niekedy nosila normálne do fitka, ale teraz sa v nich už vôbec necítim komfortne. Oni sú dosť také... Ako sú priesvitné, fakt, že sú také priehľadné, že vám to tam proste vidno, keď náhodou drepujete alebo takto. Tak sú také, že akoby, že vaša druhá koža. A už sa necítim komfortne, pretože mám pocit, že mi tam je všetko vidno. Čiže ja ich stále nosím iba takto na také tie domáce workouty, alebo potom ešte, keď idem na nejakú prechádzku a dám si na tú nejakú veľkú mikinu alebo nejaké dlhé tričko, aby mi nebolo ten zadok vidno, pretože tam je vám vidno fakt všetko. A čo si budeme hovoriť, proste po tej Prahe niekedy nie je bezpečné sa takto prechádzať ako žena. Takže hej, pretože tie pohľady a tie hlúpe poznámky mužov sú niekedy fakt nepríjemné. No.
Takže ja si idem zacvičiť a potom si idem urobiť obed. Dám si dokopy a fíčim do práce. Ja mám pocit, že ja som v tomto videu ešte nevyzerala normálne. Zacvičila som si, dala som si hit 20 minútový a potom 10 minút na brucho a úplne som celá mokrá. Podľa mňa to nie je vidno, ale mega som mokrá. A úprimne som si nemyslela, že sa až takto vypotím, ak som sa vypotila. Idem sa dať do pucu, idem sa osprchovať, idem sa celá vymoňať, nech sa cítim fresh. A ježiš, ja som taká rada, že som si zacvičila. To je neskutočný pocit, ak sa vám do niečoho nechce a nakoniec to urobíte. A na začiatku aj tak viete, že sa budete cítiť super, ale aj tak sa vám do toho nechce. A hrozne som sa zo začiatku nutila a potom už som len odpočítavala tie cviky a sledovala tie percenta, že 82%, 91%, že OK, že už to bude koniec. Ale mega som rada. A teraz je, koľko je hodiny? Je 10:45. Takže to je akurátny čas, si myslím. Sprcha, príprava obeda, dá sa dokopy a smer práca. Inak, chcela som vám ukázať, že čo na týchto leginách proste milujem po tom cvičení, že na nich je brutálne vidno, ako ste sa spotili. To je proste na nezapletenie. Takže, koľko málo stačí. Mám pocit, že stále natáčam z rovnakého uhla a že mám stále to isté na sebe a že vyzerám jak a piece of shit. Ale hej no, teraz this is my spot. Robím si poznámky. Urobila som si kávčo. Tam je môj statív. A hej no. Zistila som, že sa mi výborne učí a sústredí v kaviarni. Mínusom je, že si tam akoby, že nie, že ste si nútení niečo stále objednávať, ale je vám akože blbé tam len tak sedieť a stále máte na niečo chuť, keď tam vidíte tých ľudí, ak tam jedia a pijú a bla bla bla. Takže tak, no, akože teraz som sa tak nad tým zamýšľala, bože, tam toto všetko hore vidno, že bože, keď ty nepozeraj sa na svoj účet, že koľko si v tom kafedu minula, lebo ako... Ale zároveň si potom hovorím, že whatever, akože pokiaľ to bude akoby, že na niečo dobré a že sa mi tam akože dobre sústredí a som tam proste spoko, tak v podstate dávam peniaze do seba, hej? Ja som hore od 4. regulárne od 4. ráno, nespala som, neviem, nejak som nemohla a zobudil ma hlad. Takže ja už som o 5. ráno mohla ranejky a učila som sa, robila som si poznámky a teraz je 7:45 a ja pečím do kafedu a idem sa učiť. Takže tento deň začal celkom skoro. Čo ti je? No, vymýšľaš tu so mnou, hej? Stojíš? Dobre? No. Ahojte. A ja sa vám teraz ozývam takto poriadne. Tuším, že po dni. Ja som sa vám naposledy ozývala včera. Nejak pred obedom, tuším. A no, dnes je streda. Ja mám dnes voľno. A v podstate teraz už je 4 hodiny. Ja som teraz prišla domov.
Dnes je celý deň taký, ja neviem, taký all over the place a taký zvláštny, pretože ja som včera šla spať nejak pred 12 a zobudila som sa ráno o 4 s tým, že už nemôžem spať. Takže najprv som sa prevaľovala, potom o 5 ráno už som si urobila raňajky a už som sa učila, hej. A nejak pred 7 som si teda zmyslela, že OK, Katie, tak sa daj dokopy a ideš sa proste učiť do kaviárne. Takže ja už som od 8 ráno do 1:30 bola v kaviarni a som sa učila. A minula som tam fakt akože celkom dosť peňazí, pretože som sa tam aj najedla, takže no ale to je jedno, proste som si to užila. A urobila som fakt veľa vecí a veci, ktoré som potrebovala urobiť, čo mám teda z toho, mám veľkú radosť. Ale na čo vám toto tu všetko točím je to, že mne prišiel dnes balíček do Notina, tak som si pre ňoho bola, tak som si povedala, že vám teda ukážem, že čo som si kúpila. Som si objednávala, ja si myslím, že ja už som vám to aj hovorila, ale ja obľubujem korejskú kozmetiku. A objednala som si tento gel na čistenie pleti, je to od Cosarexu, je to s kyselinou salicylovou. Tento milujem úplne najviac na svete, je to podľa mňa najlepší čistiaci gel. A potom majú ešte low pH cleanser, tuším, aj ten je úžasný, takže to môžem odporúčať. Potom som si objednala som si aloe, takýto gel. A úprimne, akože ja si ho budem dávať aj na tvár, budem si ho dávať aj na telo, ale ja som videla jedno video, kde si s ním holka robila tento tú účes. Ja si myslím, že ja som to už aj hovorila v nejakom prestrihu. A no, a ona si ho dávala, aby si zahladila tie vlásky. A ja som si teda tak, že OK, Katie, tak je to taký, že multifunkčný produkt. Takže ak ti to nebude vyhovovať na vlasy, tak si to budeš dávať proste na tvár alebo na telo. A myslím si, že na tvár teraz na leto pre mňa, ako pre ženu, ktorá má mastnú pleť, tak si myslím, že toto je super. Ja som si objednala potom od Uniqlu znova propolisové vitaminové sérum. Je to úžasné na obnovu pleti, na také prejasnenie. Tu pleť ukľudní, fakt ju zanechá takú prejasnenú, hydratovanú, rozžiarenú. Ja tento produkt úplne milujem. Vyzerá to takto, má to takú nie úplne slizoidnú konzistenciu, ale takú trošku vodovitejšiu, ale je to veľmi príjemné na pleti. A ja som v zime používala toto sérum a predtým som si dávala hydratačný toner od Uniqlu, a ktorý som dostala ako darček ku nákupu z Notina, pretože oni tam mali nejakú takú zľavu, že ak nakúpite korejskú kozmetiku nad určitú čiastku, tak si môžete vybrať nejaký darček. A ja som si vybrala 200 ml toner od Uniqlu. Inak ten toner stojí nejakých 600 korún, čo je cez 20 eur, čo bolo fakt super a dokonalý toner. Ďalej som si objednala dve masky od Myši. Tieto sú so zeleným čajom. Ja značku Myša úplne zbožňujem. A používam od nich na leto BB cream s SPF-kom tuším, ale každopádne SPF-ko si stále treba dávať aj napriek tomu, že v tých make-upoch alebo v tých BB creamoch tie SPF-ka sú. Len teda upozorňujem. A posledný produkt, ktorý som si kúpila, je tento od značky The Siam. Je to taktiež korejská kozmetika. Je to toner z aloe vera, má tam 92% aloe, ja som chcela niečo hydratačné, pretože cítim niekedy, aj napriek tomu, že mám tú pleť mastnú, tak teraz cítim niekedy takéto pnutie, a hlavne, že keď sa ráno zobudím. That's cool. Som si myslela, že to bude drevo, ale to by som asi chcela veľa. Je to veľmi pekné, idem to ovoniať, či to vonia. Celko dosť tam je tej parfumácie, čo ja uprednostňujem tej parfumácie menej, ale no čo už. A ešte som dostala nejaký darček. OK. Taká mini pastička od Medi Blanc, prosím pekne, hej, ale to sa zíde na cesty. Ja si takéto pastičky stále nosím v každej jednej taške a v tých mojich kozmetických taštičkách.
keď niekde idem a hlavne keď idem vlakom domov, tak ja si stále musím proste v tom vlaku umývať zuby minimálne 3-krát po tom jedle, lebo tam hrozne veľa jem. Dobre, takže to je môj nákup, bude som nadšená a keď som to objednávala, tak som si vravela, že okej, okay, že 1300 korun, že to je veľa, ale práve že akože na to, čo tu mám, tak sa mi to zdá úplne v pohode. No, takže to, čo moja kozmetika, a úplne sa teším, ako si dneska urobím Pamper Beauty Night. Takže, jo, bože, mňa také veci tak veľmi tešia. Ja si uvedomujem, že ja som taká tá echt žena, ktorá proste má rada také tie produkty a ktorá rada na seba proste patlá veci a ktorá má proste dobrý pocit z toho, že sa o seba stará. Ježiš, to vyzerá... Ježiš, viete, čo mi to pripomína? Ešte ladíme. Ešte ladíme. Mne to hrozne pripomína tie také gely, že keď sme boli malí a naši otcovia si to dávali akože do vlasov. Okay. Ale je to fakt taký proste gelik, no. Proste gel. Ale ja si myslím, že keď si to dám do tých vlasov, že si to budem s tou kefkou proste toto, takže to tým vlasom ani veľmi neuškodí. Cool. Vyzerá to cool, mám radosť. Dobre, končíme. 10 minút, ďalších 8 minút, no 16 minút, ja tu rozprávam. Koniec. Kto toto bude stíhať potom? Toto moje prešľapy. Ešte mi nám padlo, že sa s vami podelím o moju dnešnú storku, ktorá sa mi stala ráno cestou do tej kaviarne. Doteraz, ja keď si na to pomyslím, som z toho rozhodená. Tak akože mňa sa málo čo dotkne a ja som taká, že ja si viem akoby, že vytvoriť takú bublinu okolo seba a že reči ostatných ľudí na mňa nejak proste nemajú vplyv. Ale toto ma fakt dostalo, pretože som to nečakala. A nastúpila som do električky a vedľa mňa bol taký milý malý chlapček a čítal si komiksy. Oproti mne bola taká pani a vedľa nej bolo voľné. A o zastávku neskôr nastúpila taká staršia pani. Mala podľa mňa 50, aj niečo, neviem. A bola celá v čiernom a mala rúšku čiernu. A už jak proste išla do tej električky, tak z nej išiel taký divný vibe, ale tak som si hovorila, ok, však nebudem ťa judgeovať, čak chápeš, že... A videla som, že sa pozrela dvakrát na to voľné miesto tam. A aj napriek tomu, že som mala sluchadla, tak som ju mohla akoby že odignorovať, ale tak neviem, tak som proste nejak vychovaná. A ja sa stále pýtam tých ľudí, že chcete si sadnúť? A bolo ticho a asi po 10 sekundách som počula cez tie sluchadla, že asi na mňa hovorí. Tak som si ich dala dole a pýtam sa jej, že či teda niečo hovorila a ona... A ona sa ma pýta, že máte snad nieco se zrakem? A ja, že prosím. A ona, že ja sa ptám, jestli máte nieco se zrakem. A ja, že prosím, že vás nerozumím. A ona, že teda, že či nevidím, že tu je voľné miesto a že ak by chcela, takže si sadne. A ja na ňu, že okej, že v poriadku, že ja som chcela byť proste len slušná a som videla, že na to miesto pozeráte, tak som sa spýtala. To je celé. A ona na mňa, že ste snad v Česku, tak mluvte česky a ne slovenštinou. A ja, wow, dáma, tí ľudia proste všetci na ňu, všetci na mňa, tie oči. A bol tam taký pán, po 30-ke mal. A on, že tie krásu, tak tohle som už ako dlho neslyšel. Úplne proste bol, sa musel smiať, bol totálne zhrozený. Potom tam bola taká pani v jej veku a ona na ňu, že to snad nemyslíte ako vážne. A ona, že no a že sa mám teda vrátiť tam, odkiaľ som prišla. A také reči začala mať a... Ja akože, že mňa sa fakt akože málo čo dotkne, ale ja som toto fakt nečakala. Neviem, proste som bola aj v takej tej svojej eufórii, mala som takú dobrú náladu. A fakt som niečo také nečakala. A fakt som sa musela
krotiť, aby som jej niečo nepovedala, pretože ja mám v takýchto situáciách dosť podrezaný jazyk. A vedela by som sa do nej pustiť, ale nechcela som. Pretože som videla, že bola maximálne rozhodená, nemala svoj deň, taká typická zatrpknutá pani, ktorej evidentne niekto niekedy ublížil. Bola som ticho. Nasadila som si slúchadlá, ona si tam niečo hovorila. A potom som ich dala dole, už som sa chcela ozvať, ale už som videla, že vystupuje. A medzi tým z nej teda vypadlo, že taký človek ako ja, akože Slovák, pred 5 rokmi ju akoby že podviedol a nechal ju tak. A ja si hovorím, tu je pes zakopaný, prosím pekne, máme to tu. A ja som potom prišla do tej kaviarne a jak mi ten proste ten pán to tam blokoval a sa ma pýta, že či som v pohode a ja vravím, že viete čo, že ani, že nie, že sa mi toto stalo a on na mňa len pozeral, že to sa nemyslíte vážne, a hovorím, že a doteraz, keď si na to pomyslím, tak som taká z toho, že neviem a... A zároveň mi je tej pani trošku ľúto, že má takú zášť voči nám, voči Slovákom. Ale je tu viac takých ľudí. Toto bola druhá pani, s ktorou som mala akoby že tak dočinenia. Takže je to zaujímavé, no, že nás takto vnímajú. No ale hold. No, takže to je môj zážitok. Snežka. To je veľmi sexy, že? Ale nie, každopádne. Ja som samozrejme zabudla natočiť nejaký záver tohto videa, takže ak si toto video dopozeral alebo dopozerala až do konca, tak ja ti veľmi pekne ďakujem, hej. Hoď mi lajčík, hoď mi odber, hoď mi komentár, proste čokoľvek, to budem veľmi rada. A videa, respektíve video budem vydávať každý týždeň. Nebudem špecifikovať deň, pretože neviem, ale minimálne raz za týždeň určite. Takže sa na teba teším a som rada, že si to dopozeral. Dobre. Tak sa vidíme pri ďalšom videu a majte krásne.